Dosť nám fúka, takže uvidíme, čo z toho bude. A opäť pokračujeme v sérii najobľúbenejších záhradných ovocí a máme pred sebou krík maliny. Poďme si povedať niečo o tom, ako ju strihať. Malina je opäť rastlina, ktorá vyžaduje náš prístup, inak sa zbytočne dostávame do rizika chorôb a nesprávneho plodenia. U maliny sa zameriavame na to, aby sme pravidelne, každoročne, spravidla na jar, odstraňovali vyrodené výhony alebo vyrodené konáre. Je to veľmi jednoduché, stačí, že prídete k tej maline a už na prvý pohľad budete vidieť, že sa tu nachádzajú takéto konáre, na ktorých vidíte, že sú bujne rozkonárené, ale ešte na sebe majú aj pozostatky stopiek kvetných alebo plodných a podľa toho vidíte, že tento konár bohato rodil a v tomto roku už nedokáže vytvoriť nové kvalitné výhonky, na ktorých prinášal kvalitné ovocie. Preto takéto konáre odstraňujeme úplne celé. Čiže pokračujeme ďalej, máme tu ešte jeden taký istý, všimnite si, rozkonárený. Na tom dreve už vidíme, že to drevo je už staré, že je potrebné, aby sme tieto dali preč ako prvé. Ešte tu mám jeden. Opäť to isté, tá istá situácia. Hej. No a ešte tu vidím dva, ktoré takisto už minulý rok rodili. Takže tie hneď odstránim. Jeden, druhý. Hej. A toto sú v podstate takzvané už vyrodené konáre. To sme spravili ako prvé a teraz si pri tomto kríku ešte pozrieme, ako je hustý a pokiaľ tu máme vysokú hustotu, ako je to napríklad aj v tomto prípade, tak môžeme ich ešte preriediť. Ideál, aby medzi jednotlivými konármi bol dostatočný priestor, aby tá rastlina mala priestor. Spravidla odstraňujeme napríklad, uprednostňujeme odstraňovanie aj takýchto nosných konárov, ktoré sú nejak kľukaté, na konci sú zahnednuté, mohlo to byť spôsobené mrazom, prípadne nejakou chorobou. Takže tieto určite odstraňujeme. Taktiež pokiaľ ešte sa nevieme rozhodnúť, tak nejaké veľmi tenké, predĺžené tieto kostrové konáre dáme preč. Tento nám takisto javí známky buď nejakého ochorenia, hej, takže si ho určite vyberáme prednostne. Tento len zakrátime a tieto dva sa nám tu ešte konkurujú, vytvárajú si vzájomnú konkurenciu, takže sme ich odstránili. Tento len takto zarežeme a myslím si, že môže byť to, čo nám ešte zavadzia, môžeme takto zostrihnúť. Zakrátime nad kvalitným očkom a máme celú robotu za sebou. Takto by mal vyzerať krík maliny po reze. Jednotlivé konáre majú medzi sebou dostatočný rozostup. Odstránili sme všetky, ktoré boli staré a vyrodené a tešíme sa na novú sezónu. Tešíme sa na skvelé nápoje, limonády, ktoré si môžeme z malín vytvoriť. Ja teraz sa už úplne totálne teším a utekám ďalej.